Program v televízii, keď išlo o vlaky. Ja som išiel k tej železničnej stanici na taký vršok, tam som si sadol na lavičku a celý čas som pozeral, ako tie vlaky prichádzajú, odchádzajú. To bolo lepšie ako telenovely. No tak ste boli veľmi macožskí k tej televízii, pretože práve tá televízia mala na svedomí to, že ste sa mali na čo pozerať. No to prečo? Prečo? Pretože napríklad v roku 64 mali vo Zvolenskom DP problémy s rušňami. Nefungovali im. Dízlové rušne sa pokazili a nemali ich to opraviť. No ale to ako potom vyriešili? Zavolali do televízie československej, áno, a tí urobili o tom investigatívnu reportáž, áno, a na základe nej prišli technici z ČKD Sokolovo do Zvolena a všetky tie rušne poopravovali a hneď bolo dobre, hneď mohli natočiť ďalšiu a už pozitívnu reportáž. No tak pustite to. V januári sme mali situáciu v dieselovej doprave veľmi kritickú, keďže z pridelených 15 dieselových lokomotív len 6 bolo v prevádzke. Aj to z tých 6 dve boli mimo záruku. Dnešná situácia je lepšia v tom, že v nákladnej doprave máme spolu 7, v osobnej 1 a na posune 1 dieselový rušeň. No i tak ešte vždy je 5 odstavené. Túto situáciu treba pripísať na vrúb zlepšenia spolupráce lokomotívneho depa s výrobcom rušňov ČKD Sokolovo, ktoré nastalo po uverejnení televíznej relácie dňa 21.64. Prestali sa písať rôzne zápisnice, boli sem vyslaní odborníci, nielen opravári, ale aj technici, ktorí nám pomáhajú zlepšovať situáciu dieselových rušňov. Treba ale zdôrazniť, že naše trate s veľkým počtom tunelov a s veľkým stúpaním vyžadujú nie 15, ale 30 až 40 dieselových rušňov, ktoré nám všetky má dodať ČKD Sokolovo. Na kritiku československej televízie zástupci závodu ČKD stanovili termíny dokončenie jednotlivých oprav odstavených dieselových lokomotív, ktorých v ten čas bolo odstavených 8. Toho času máme odstavených 5. Tieto termíny neboli splnené, sú však predpoklady pre urýchlené dokončenie. Pracovné podmienky sú ťažké a naši pracujúci musia vynaložiť na opravu veľké úsilie. Dnes však už pociťujeme pomoc pracovníkov závodu ČKD a veríme, že s ich pomocou odstránime závady a všetky rušne budú v prevádzke.